Dámska ľadvinka Top je vyrobená z ekokože, jednoduchá, pohodlná a praktická. Vyznačuje sa prešívaním na prednej časti ľadvinky. Hlavná priehradka sa uzatvára zipsom, ktorý funguje v oboch smeroch. Na zadnej časti ľadvinky sa nachádza vrecko na zips. K ľadvinke je pribalený aj odnímateľný nastaviteľný popruh. Vďaka karabínkam ho jednoducho pripevníte k ľadvinke. V prípade, že máte záujem o zmenu dizajnu ľadvinky, stačí doobjednať popruh navyše z našej bohatej ponuky. Vnútro ľadvinky tvorí jedna hlavná priehradka a na zadnej strane nájdete vrecko na zips. Do ľadvinky zmestíte všetko potrebné vrátane politrovej fľaše s vodou. Všetky aktuálne dostupné farby v tomto modeli nájdete na našom webe.